Už môžeme? No tak teraz sa nachádzame v Bratislave a no prečo? No tak viete o mne, že chodím hrať na rôzne svadby, hej, hrám chill out music a vlastne na saxofóne, áno, chodím hrať na saxofóne taký chill out, hej, či rýchlejší, či pomalší, skrátka ľudia ma volajú, lebo si to užívajú, nie? Však každý si to užíva proste na svadbe, no a prijal som pozvanie, však rád si tu zahrám, takže sa aj veľmi... Ja sa stále snažím so životom akože vynaložiť čo najlepšie, aj tie situácie, ktoré mi prichádzajú, hej, akože tak snažím sa využiť každú jednu situáciu a nič si z toho nerobím. Ja sa snažím žiť tak ako úplne v pohode, že proste chill, hej. Skrátka o tom to je. Napríklad minule sa so mnou rozišla frajerka po 10 rokoch cez telefón, hej. Ja sa jej pýtam, že čo by si chcela na večeru, lebo som v obchode a ona, že skončili sme. A ja, že chill, pohoda. 10 rokov, však pohode hore dole, však bude druhá, ne? Jaký problém. Takže, tak sa na to pozerám ja. Ako toto presuny po Slovensku nie sú nejaké komplikované, hej, však už som pochodil toho veľa po východe a tak. No a čo, idem, v jednej ruke mám saxofón, v druhej mám reprák, vieš a... Nechal som doma. Nevadí, objednám. To sa môže stať hoci komu, však každý zabudne kľúče, peňaženku. Hej, nie som jediný, čo... Čo sa mi to stalo? Hej. No, to ten vyzerá dzivo. Pozrieme, či majú na predaní v Bratislave. Majú. Problém? Vybavená vec. Budem mať dva, budem mať stereo, ne? Dobrý, dobre som. Dobrý, neviem, dobre ste. A však jasné, že ste dobre, však to ste vy ste ten muzikant z Košíc, čo chodí hravať na svadby, ne? Hej, no to som ja. A vy ste odkiaľ? No ja som z východu. Áno, a odkiaľ? No z Trebišova predsa. Wow, a to už ste tu ako dlho? No tak už to bude nejaký tretí týždeň, bracho. A to vy tiež jete Gordon Blue z rýžou? Ne, toto. Dobre, ináč máte tu ten reprak? Jasné, už som ho pripravil tu na. Dzivotka, ten vyzerá dobre. Je to chill. Chill? Ja hram chill. Chill out, no. Ja viem. Tá dzivo. Inak nevedel som, že máte predanie v Bratislave. No jasné, tak my už máme... 51 predajní a za chvíľu otvárame novú v Petržalke. Mište. Tak ja idem. Majte sa pekne. Aj vy. Majte chill. A díky za reprak. Dám si tú zvukovku, dobre? Zdravičko, tu saxofonista. Ja už mám po zvukovke už všetko nachystané. Zajtra až. Aha, ja som sa pomýlil asi. Nevadí, však to sa stáva. Dobre, vás tu počkám, pohoda, chill. Dobre, majte sa, dobrý.